Tak náš obľúbený regál Darluj zober. Nejaké škatulky sú tu stále. Pribudli nám tu poháre od whisky, Bushmills, írska whisky, nejaké obaly na CDčka, kto ešte využije, po prípade aj na niečo iné. Knižky nám tu stále ostávajú, ale DVDčka pribudli Deň šakala, tučniaky, nejaký kábel, žiarovka, stoja na CDčka alebo na čokoľvek iné. Okrasy si môžete zobrať, hen zubaté príšery. Baterka na kľúče. No, asi tam nebude baterka. Kábel na notebook. Baterka ešte zabalená, 9V. Aha. Petržalský nejaký vestník. A baterka ešte zabalená, 6V. Niekto nepotrebuje. Tak príďte, zoberte si.